Pani Gabika Miklošová nám poslala otázku. Môžete mi poradiť, nerodinám slivka už asi tretí rok, pekne zakvitne a nič. Má asi 10 rokov, ďakujem. Pani Gabika Miklošová, predpokladám, že máte odrodu čačanskú najbolevú, ktorá je cudzo opelivá. Keby ste mohli k nej vysadiť ešte jednu odrodu, volá sa tiež čačanská, ale je to čačanská lepotica, vysadte ju od nej asi na 3,5 metra na podplníku Saint-Julien a behom 3 rokov budete mať bohaté úrody. Alebo ak nechcete sadiť ďalšiu slivočku, poproste priateľa záhradkára vo vašej obci, ktorý by vám do korunky vašej slivky navrúboval túto čačanskú lepoticu.